Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre posilnenie našej viery
Čítame v knihe Skutky apoštolov v 9. kapitole od 36. verša až po 42. takto. Bola však v Jope učenica menom Tabita, čo v preklade znamená strnka. Bola bohatá na dobré skutky a dávala štedre almužny. I stalo sa v tie dni, že onemocnela a umrela. Umýli ju a položili vo vrchnej dvorane. A keďže Lida bola blízko Jopy, učeníci, keď počuli, že je Peter tam, poslali k nemu dvoch mužov a prosili ho, neťažkaj si prísť k nám. A Peter vstal, šiel s nimi. Ako prišiel, vyviedli ho do vrchnej dvorany. Tu obstúpili ho všetky vdovy a nariekali, ukazujúc sukne a plášče, čo im urobila srnka, dokiaľ bola s nimi. Peter poslal všetkých von, padol na kolená a modlil sa a obrátený k mŕtvemu telu povedal, Tabita, vstaň. I otvorila oči a keď videla Petra, posadila sa. Peter jej podal ruku, zodvihol ju, potom zavolal svätých a vdovy a postavil ju pred nich živú. To sa roznieslo po celej Jope a mnohí uverili v Pána. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen. Thank you.
Skloňme sa k modlitbe. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, ďakujeme Ti za toto ráno, za tento nádherný deň. Ďakujeme Ti, Pane, za jar, za to, že všetko sa prebudza, všetko kvitne. Ďakujeme Ti, Pane, za tie teplejšie dni. Prosíme ťa, aby si nám bol milostivý. A tak ako teraz poukrialo naše telo pri týchto jarných dňoch, túžime potom, aby aj naša duša čerpala posilnenie z Tvojho svätého slova. Chceme ťa, Pane, poprosiť o Tvoju blízkosť, o Tvoju milosť, o odpustenie pre naše hriechy, aby sme aj teraz mohli, Pane, prísť do Tvojej blízkosti a z Tvojho slova načerpať posilnenie do ďalšieho týždňa našich životov. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Matúša. V 5. kapitole, 7. a 8. verši takto. Blahoslavení milosrdní, lebo oni milosrdenstva dvojdu. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni Boha uvidia. Toľko je slov Písma svätého. Bratia a sestry, minulú nedeľu sme sa pozreli opäť do Matúšovho evanjelia a zamysleli sme sa nad slovami blahoslavenstva. Blahoslavení krotkí alebo tichí, lebo oni dedičmi zeme budú. Blahoslavení, ktorí lačnia a žíznia po spravodlivosti, lebo oni nasytení budú. Hovorili sme o tom, že Pán Boh sa zastane tých, ktorí nepoužívajú krik, nátlak, ostré lakte, aby presadzovali svoje záujmy. A hovorili sme o tom, že tí, ktorí túžia po spravodlivosti, či po vlastnej, aby boli teda spravodliví pred Bohom, alebo keď túžia po spravodlivosti v spoločnosti, tak takíto ľudia budú nasýtený. Samozrejme, tá plná spravodlivosť nastane, až keď sa Pán Ježiš vráti, ale aj dovtedy sme povolaní k tomu, aby tam, kde sme, aby sme tam šírili spravodlivosť. Dnes sú pred nami opäť ďalšie dve blahoslavenstvá. Prvé z nich nám hovorí blahoslavení milosrdní, lebo oni milosrdenstva dvojdu. Toto blahoslavenstvo je takého typu, že toto blahoslavenstvo by pochopil aj neveriaci človek. Aj neveriaci ľudia nejako vnímajú, že platí akási zákonitosť, že keď človek robí dobré, tak to dobro sa mu časom vráti. A opačne, keď robí zlé, tak to zlo sa mu tiež nejakým spôsobom po čase vráti. Aj ľudia, žijúci bez viery alebo mimo cirkvi, nejako rozpoznali, že v živote to nejako predsa len platí. Ale my skúsme ísť hlbšie. Skúsme ísť hlbšie ako len také bežné pozorovanie. Blahoslavený, milosrdný. Čo je to
milosrdenstvo. V Biblii máme jeden pekný príbeh o milosrdnom Samaritánovi. V čom bolo to jeho milosrdenstvo? Nože keď na ceste uvidel zraneného človeka, tak mu pomohol, ako vedel, preniesol ho do bezpečia, postaral sa o neho. Ale on bol až tretí, ten Samaritán. Prví dvaja mu nepomohli. Hoci ten prvý bol kňaz, druhý bol levita, nepomohli mu. A práve ten tretí, Samaritán, dnes slovo Samaritán má taký pozitívny nadých, ale vtedy Samaritánov Židia neuznávali, pohrdali nimi, mali voči ním taký odpor. A práve tento Samaritán preukázal milosrdenstvo. Ošetril mu rany. Previezol ho do miesta, kde si mohol odpočinúť. A ešte dokonca dal aj nejakú sumu tomu hostinskému, aby sa staral, kým sa ten pocestný Samaritán nevráti. Milosrdenstvo je teda nejaký prejav dobra, ktorý prejavíme človeku, ktorého nám Pán Boh pošle do cesty. Niekedy to milosrdenstvo možno vyzerá to byť tak, že je v popise práce. Taký lekár, záchranár, zdravotná sestra majú v popise práce tomu človeku pomôcť. A za to sú potom samozrejme aj odmeňovaní. Ale aj tam je priestor robiť to laskavo. Robiť to s takou ochotou, láskou a srdečnosťou. Za to už samozrejme nejaká odmena nebude navyše. Ale toto je dôležité, aby sme pochopili, že k tomu nás Pán Boh volá k milosrdenstvu. Na začiatku sme čítali jeden príbeh o milosrdenstve Tabity. Tento príbeh je poučný v tom, že vidíme, ako sa Tabite to dobro, čo konala, vrátilo. Počas svojho života, keďže žila v meste, kde bolo veľa vdov, keďže mnohí muži zahynuli pri práci rybárov na otvorenom mori, tak ona sa snažila tým vdovám pomôcť. Bola bohatá na dobré skutky a dávala štedré almužny. Ale podstatné je to, že bola učeníčka Pána Ježiša Krista a dobre sa naučila, ako má svoj život prežiť. A ako sa jej to milosrdenstvo vrátilo. Keď zomrela, tak učeníci zistili, že nedaleko je Peter. Tak naliehali, žiadali ho, aby to nepovažoval za ťažké, aby prišiel. Nevedeli možno, že dôjde ku vzkrieseniu, ale aby prišiel tam, aby prišiel na jej pohreb. No a keď tam Peter prišiel, obstúpili ho všetky vdovy, nariekali, ukazujúc sukne a plášte, čo im urobila srnka, Tabita, dokiaľ bola s nimi. Čiže ona je už síce mŕtvá, ale to dobro, ktoré vykonala, ostáva. A mnohé tie ženy, ktorým pomohla, sú teraz dojaté. A vedia ukázať konkrétne, takto mi bolo, takto mi pomohla, takto mi Tabita pomohla. To, že bola skriesená, to je len taký bonus navyše. To nie je vôbec to najpodstatnejšie v tomto príbehu. Aj keď vtedy to pomohlo, aby sa opäť tak viacerí dali presvedčiť a uverili v Krista. Peter poslal všetkých von, padol na kolena, modlil sa,
Obrátený k mŕtvemu telu, povedal: Tabita, vstáni. Otvorila oči, keď videla Petra, posadila sa. Peter jej podal ruku, zodvihol ju, potom zavolal svätých a vdovy a postavil ju pred nich živú. A to sa roznieslo po celej Jope a mnohí uverili v Pána. Čiže to vzkriesenie malo aj tento význam. Pán Boh tak šetril vzkrieseniami. Nie je ich veľa tých vzkriesení v Novom zákone. Ale tu je možno ešte dôležitejšie to, ako Tabita žila, ako prežila svoj život. Lebo nakoniec ona tiež zomrela. A tiež tak ako Lazar, alebo mládenec najmu, čakajú na to vzkriesenie v posledný deň. Ale toto vzkriesenie teda pomohlo najprv tak, že mnohí vtedy uverili. Ale toto vzkriesenie tak upriamuje pozornosť cirkvi po staročia na túto ženu. A dnes po celom svete máme množstvo dobročinných organizácií, ktoré má v názve Tabita. A nieraz sa venujú aj tomu, že posielajú šatstvo alebo prikrývky na miesta, kde je to potrebné. Takže Tabita bola ocenená. Jej sa to vrátilo. Vidíme tú srdečnosť, tú lásku, tú úctu, ktorú mala medzi veriacimi, ale aj medzi tými, ktorým pomohla. V knihe Kazateľ je napísané: Púšťaj svoj chlieb po vode a po mnohých dňoch ho nájdeš. Naozaj sme povolaní k tomu, aby sme šírili dobro. Teraz je čas sadenia. Ale keď urobíme niečo dobré, keď urobíme nejakú dobročinnosť, tak to je to, ako keby sme zasadili. A posledné dva mesiace priniesli veľký prejav dobročinnosti našej krajiny. Samozrejme, zaznievajú všelijaké hlasy. Ľudia sú rôzni. Ale predsa to množstvo dobročinnosti, tá energia, ktorá bola ako keby vyvolaná, najmä v tých prvých 4 týždňoch, keď ešte štát hľadal ten spôsob, mnohí ľudia vtedy išli na hranicu, nečakali a pomáhali, ako vedeli. Čítali sme príbehy napríklad o niekoľkých kuchároch, ktorí prišli a boli tam, pracovali, slúžili. A z tohto hľadiska je to tak. To dobré, čo robí náš národ, to sa nám nejakým spôsobom raz vráti. Lebo ten, kto je milosrdný, tak ten milosrdenstva dvojde. Poďme teraz, bratia a sestry, na druhé dnešné blahoslavenstvo. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni Boha uvidia. Tu je nám zasľúbené, že uvidíme Boha. Ale čo to znamená? Veď Pána Boha predsa nikto nikdy nevidel. Tak je to napísané aj v písme. Máme aj slova, ktoré hovoria: Boh je duch. A treba ho vzývať v duchu a v pravde. Izraelcom sa niekedy Pán Boh zjavil v podobe horiaceho kra, alebo nejakého stĺpu, ohnivého stĺpu, alebo v podobe nejakého mraku. Ale to boli len náznaky. Pána Boha ani Mojžiš nevidel. A tu je predsa zasľúbené v tomto blahoslavenstve, a začneme teda od konca, že môžeme uvidieť Boha. Ale nie tými očami, ktoré vyšetruje očný lekár. Ale inými očami uvidíme Pána Boha, jeho konanie, jeho skutky. Uvidíme jeho ruku vo svojom živote. A potom náš život bude oveľa spokojnejší. Deti sa trošku trápia pri jednej otázke počas konfirmačnej prípravy, čo je to Božia prozreteľnosť. Je také pekné slovo, prozreteľnosť. A to znamená asi to, že Pán Boh má všetko
vo svojich rukách, že Pán Boh má všetko pod kontrolou. A preto, keď sa nám stane niečo zlé, tak nezúfame, ale veríme, že Pán Boh nás cez to prevedie. A keď sa nám stane niečo dobré, tak sme za to Pánu Bohu vďační. Takže je dôležité si vybudovať vzťah k Bohu. Je dôležité vidieť Pána Boha vo svojom živote. Ale aj v tom, ako koná v súčasnosti, ako konal v minulosti. Proste mať ho vo svojej mysli. Ale akí ľudia teda takýmto spôsobom uvidia Pána Boha? Blahoslavení čistého srdca, lebo oni Boha uvidia. Keď chceme teda vidieť Pána Boha, musíme mať pravidelne očisťované svoje srdce. No a toto je veľmi dôležitá téma, ktorú nás učí Biblia. Možno je to jasnejšie v Novom zákone, ale už v Starom zákone sme mali takúto výzvu v 51. žalme, ktorý Dávid zložil vtedy, keď učinil pokánie. Začína tými známymi slovami: Zmiluj sa nado mnou, Bože, podľa svojej milosti. Pre svoje veľké milosrdenstvo zhľaď moje priestupky. Dokonale ma obmyj z mojej viny, očisť ma od môjho hriechu, lebo som si vedomý svojich priestupkov a hriech môj predo mnou je stále. Oproti tebe samému som zrešil, páchal som, čo je zlé v tvojich očiach, aby si mal ty pravdu vo svojich rečiach a bol si čistý vo svojom súde. Takže vyznáva svoj hriech, vyznáva svoje zlyhanie, vyznáva svoje viny. Ale potom príde kľúčová myšlienka. Skrý si tvár pred mojimi hriechmi, zotri všetky moje viny, srdce čisté stvor mi, o Bože, a obnov vo mne ducha pevného. Od svojej tváre nezavrhni ma a svojho svätého ducha mi neodnímaj. Čiže Dávid pochopil, že on nepotrebuje len to, aby mu Pán Boh odpustil to zlé, čo urobil. Ale on pochopil, že potrebuje niečo viac. Že potrebuje nové srdce. Ďaká Bohu, dneska je už možné ľuďom, ktorí majú choré srdce, srdce transplantovať. Ale keď sa niečo také stane, že niekto dostane srdce iného človeka, tak jeho charakter, jeho povaha sa nezmení. Ale tu je reč o tom inom srdci. O tom srdci, ktoré vytvára to, aký sme. Takto kedysi vyjadrovali aj autori rozprávok. A už malé deti chápali, čo to znamená, keď je napísané Bol raz jeden kráľ a malo veľmi zlé srdce. Takto sa vyjadruje aj v našej reči, teda nielen v Biblii, že keď je človek napríklad zlý, že koná zlé, že má zlé srdce. A to nemá spoločné nič s tým srdcom, ktoré pumpuje našu krv v našom tele. Dávid pochopil, že potrebuje to vnútro, to svoje vnútro. Nielenže prečistiť, ale potrebuje ho nanovo vytvoriť. Lenže potom človek je úplne iný. Úplne nový je ten človek, zmenený. Keď sa človeku zmení srdce, tak ten človek sa úplne zmení. Starý zákon bol síce naplnený mnohými pravidlami. Preto je aj taký rozsiahlý, najmä tie prvých 5 kníh Mojžišových. Napríklad, keď ste niekedy mali tú trpezlivosť a ste sa prehrizávali 3. knihou Mojžišovou, kde sú nejaké presné detaily, predpisy, ako má vyzerať chrám, ako má vyzerať do detailov odev kňaza, veľkňaza, ten komplikovaný systém obeti. Čiže v židovstve bolo veľmi veľa predpisov. A boli ľudia, ktorí na nich tak bazírovali, že keď prišiel Pán Ježiš a napríklad v sobotu
uzdravil chorého človeka, tak boli schopní povedať, ty si urobil hriech, lebo si teraz vykonal nejakú prácu a je sobota, deň odpočinku. Takže v starom zákone bolo množstvo predpisov, ale aj tam už je jasne ukázané, že to, čo Pán Boh chce, je zmena srdca. Takto aj Mojžiš hovorí, keď rekapituluje tie Božie požiadavky, hovorí Izraelcom, obrežte si svoje srdcia a nebuďte viac tvrdohlaví, tvrdošíni. A preto už chápeme, keď Pán Ježiš sa rozpráva v Novom zákone s Nikodémom, tak chápeme, prečo, keď už Nikodém pochopí, že naozaj sa má zmeniť, a tak položí Pánovi Ježišovi otázku, ako sa to môže stať, prečo ho Pán Ježiš pokarhá, a ty si učiteľ v Izraeli a ty toto nevieš? Lebo človek ako Nikodém mal pochopiť to podstatné. A to podstatné bolo to, že všetky tie predpisy boli len pomocné a smerovali k tomu, aby sa srdce Izraelcov zmenilo. Tak ako sa napríklad zmenilo srdce Abrahama, alebo srdce Jakoba, alebo ako sa zmenili Jozefovi bratia, ktorí Jozefa predali do otroctva, ale potom Benjamina už boli ochotní chrániť vlastným telom, boli ochotní sa za neho obetovať. Čiže aj starý zákon nakoniec, keď ho človek čítal úprimne a pozorne, ukazoval, že človek sa má zmeniť znútra. V Novom zákone je už tých predpisov oveľa, oveľa menej, preto Nový zákon je oveľa, oveľa kratší a jednoduchší. Ale o to dôraznejšie nám Nový zákon hovorí o novom srdci, o čistom srdci. Pán Ježiš hneď na začiatku svojej služby povedal, blahoslavení čistého srdca, lebo oni Boha uvidia. Takže toto potrebujeme. Ešte to poviem z inej strany. V slovenčine v minulosti sa používalo takéto zvolanie, takáto výčitka, tak ty už sa ani Pána Boha nebojíš. To sa povedalo vtedy, keď niekto urobil niečo zlé. Vtedy sa mu vytklo, ty sa nebojíš Boha, že toto hovoríš, že toto robíš. A to bola práve tá situácia, že ten človek mal tak zatemnené srdce, tak mal ho zatvrdené, že on vlastne vôbec sa Pána Boha nebal. Vôbec ho nevidel, že Pán Boh tu je, že dozerá na naše skutky, že vidí to, ako sa správame, a správal sa úplne zle a vôbec nebral do úvahy, že je tu ešte všemohúci Pán, že je tu všemohúci sudca. Takže niektorí ľudia naozaj môžu mať tak zatemnené srdce, že naozaj Pán Boh je im vzdialený. Ale pritom môžu si sami o sebe myslieť, že Boh im je blízko. Veď jak sa správal napríklad Kajfáš alebo ďalší pri tom súdnom procese s Pánom Ježišom Kristom. Vidíme jasne, že ich srdcia boli naplnené zlom. Ale oni si mysleli, že konajú dobre, že to, čo robia, je spravodlivé. Takže toto je, bratia a sestry, veľmi kľúčové. Týmto slovom Pán Ježiš začína svoju službu. A tu je aj odpoveď na otázku, prečo v dejinách cirkvi je aj toľko zlyhaní, toľko zla. Lebo ak je niekto kresťan, ale nemá zmenené srdce, tak to, že je kresťan, potom nie je za rukou ničoho. Pán Ježiš teda toto od nás žiada, k tomu nás vyzýva, ale dáva nám úžasné zasľúbenie. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni Boha uvidia. A tak, bratia a sestry, aj dnes tu máme dve úžasné zasľúbenia. Máme tu aj úlohy, teda byť milosrdný, prosiť Pána Boha o to, aby nám čistil naše srdce. A máme úžasné zasľúbenia, že dôjdeme milosrdenstva, že uvidíme Pána Boha. A tak nechajme sa zlákať týmito dobrými ponukami. A vykročme na túto cestu, na ktorú nás pozývajú tieto naše dnešné blahoslavenstvá Pána Ježiša Krista. Amen.